Ahoj, ja som Daja z Gamingu a toto je, ako ste si už mohli všimnúť, prvé jubilejné prvé video na tomto channeli. Dal som ho ja. Ak ste si pozreli informačku, tak asi viete, prečo som ho dal ja. Pretože metamfetamín si ide kúpiť nový komp. A takže tak, mohli by sme sa už pustiť do nášho let's playu. Len počkajte chvíľku. Som späť, ja som si len zabudol zapať stopky. No, tak mohli by sme sa už hneď aj vrhnúť na to. Vytvoríme si nejaký word. Tak, dáme si takto survival, to je jasné. To je asi... No, to myslím, že je dobre, dáme si nejaký random seed. Taký, čo najrýchlejšie naťukám. Down. Krianiu, word. Tak, už nám sa to builduje. Building. Keď nahrávam, tak... Ježiš, jaké lagy teraz. Teraz mi to dosť zalagovalo. Shit. Čakať. Ja si len... Aha. Tak dáme si takto na normálne, som nejaký... Takto si dáme OpenGL, si môžeme vypnúť. Nejak tie lagy neprestali. Shit. No, už sa to asi dogenerovalo. Len keď sa mi generujú čánky. Keď sa mi generovala čánka. Ako prvé, samozrejme, v Minecrafte si musíme naťažiť drevo, mohli by sme sa vrhnúť na tie v úvodzovkách ťažké začiatky. Dá sa povedať, že sú to ťažké začiatky, ale neviem, či na začiatku je vhodné takto ťažiť creeper stromy, ale z nich je aspoň dosť dreva. To drevo tam necháme, keď tak potom, lebo nech si to nechodiť hore. Vidíte, nám spadol sapling, takže to je úplne super. Tak. Tu vyťažíme ešte to drevo. Tak, máme 15 dreva. Urobíme si z neho workbench, respektíve craft bedňu, respektíve crafting table, volajte si to ako chcete. Urobíme si takto 8 stykov, takto si môžeme urobiť vlastne takto krumpáč a takto sekerku. Tak, tu necháme. Niektorí tvrdia, že sekať s drevenou sekerkou je to isté, skoro to isté ako sekať s rukou. No, tak ja zastávam tých, ktorí hovoria, že to nie je to isté, pretože ako teraz aj vidíte, sekám sekerkou, preto som si ju aj vytvoril. Pozosekám tie stromčeky. Urobíme si hneď nejaký domček, kde prespíme. Alebo keď tak si môžeme urobiť nejak podzemí, kde prežijeme prvú noc. Potom si môžeme urobiť posteľ a tak. Pôjdeme aj z ovečky. No, tak ako vidíte, tuto už kopiem ďalší strom. Ak teda nie ste slepí, tak to asi vidíte. Potom, ak by ste sa chceli pýtať na nejaké otázky, tak určite neváhajte, a spýtajte sa, alebo ak chcete ma nejak podporiť, alebo proste nejaké tie veci, chcete ma na niečo upozorniť,
tak všetko to píšte buď do komentárov, po prípade do osobných správ a ako predmet tam zadajte Dyer, aby sme si s metamfetamínom neplietli, koho je správa. Proste, teraz som začul ovečku, aby sme si s metamfetamínom proste neplietli. No, ale ako sa tak zdá, tak už sme minuli sekerku. Zoberme si jablčko. Tak. Urobíme si hneď aj prvý domček. Len pozbieram toto. No, myslím, že to už je. Tak. Ja vás na chvíľku stopnem a naťažím trochu tých seedov, aby sme potom si mohli do budúcna zasadiť a budem späť. Zatiaľ ahoj. No, takže som späť, nazbieral som pár ako vidíte tých seedov, ale urobíme si truhlu, aby sme to mali kam dať. Shit. Na čo tieto dve drevá? Tak. No sa ospravedlňujem, že vidíte môj kurzor myšky. Vidíte, že kurzor mám. Tak. Takže tak. Popozeral som sa po ostrove, tam tým smerom je zimný bióm, potom tým smerom, týmto smerom, ak sa nemýlim, je džungla. Alebo nie, neviem, tuším. Potom tam to môže vypadať nejak peknejšie, ale čo sa mi nepáči, že okolo je šíre moro, ono je to taký skôr oceán, ale myslím, že tam by to malo byť v poriadku. Ja tam idem, ja vás na chvíľku stopnem, alebo nie. Nie, tento diel sa budeme v úvodzovkách prežívať. Takto si urobíme domček. Raz, dva, tri, štyri, 5, 6, no dáme to takto na 6. Počkajte, raz, 2, 3, 4, 5, 6. 3, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Samozrejme ja to si ten domček aj zväčším, toto by malo byť. Tak to vykopeme. Prepáčte za tie buchoty, ale môj pes sa hrá. No, tak. Ja toto zatiaľ vyplním a budem späť, ja vás na chvíľku stopnem, lebo nechcem moc zdržovať. Keďže máme len pár minút na nahrávanie. 10. A vlastne ja už budem za chvíľku končiť. Tak ja vás stopnem, ukážeme si, ako som to dorobil a budem späť. Zatiaľ čau. Takže som späť, ale ako vidíte, už nemáme veľa času. Keďže videá budú len 10 minútové, tak čo by som vám k tomu povedal je len nezabudnite lajkovať, komentovať a odberovať. Uvidíme sa u budúceho dielu, toto už bude vyzerať ako dom a bude to mať strechu. Teda vy uvidíte vlastne, ako to urobíme. No a zatiaľ ahoj, čaute.